Dámy a páni, vítajte späť po obede. Najvyšší čas začať poobedné kolečko zaujímavých informácií a inovácií. A vybrali sme si hneď na úvod veľmi pekný sektor zdravotníctvo. To je to, čo ťaží každého z nás. Každý chce byť zdravý. Šíria sa medzi nami rôzne ochorenia, ale či už sú to aj civilizačné alebo rôzne iné vírusy, baktérie, no a potom tie najzákernejšie. Dnes už máme našťastie technológie, ktoré do toho nášho telíčka vidia vďaka magnetickej rezonancii, radiológii, rentgenom. Jednoducho dnes sa dokážeme do toho tela pozrieť. Ale čo s tým potom, keď to máme? Samozrejme musí prísť pohľad odborníka, ktorý tomu naozaj rozumie, ktorý vie, čo na tých snímkoch je. A v tomto smere je veľmi zaujímavá inovácia a začína sa čoraz viac rozširovať. A veľmi sa teším, že už aj na Slovensku, pomoc umelej inteligencie. Pomoc umelej inteligencie v tom, aby pomohla, videl som to na vlastné oči, aby pomohla odhaliť či už len malé poškodenie tkaniva, nejaký malý tumor alebo niečo, čo môže ľudskej pozornosti újsť. Aj naozaj skúsenému radiológovi sa to nemusí podariť odhaliť na prvý krát, alebo respektíve to môže jeho pozornosti naozaj újsť. Takže poďme sa v nasledujúcich minútach pozrieť, kam sa v tomto smere dostala spoločnosť AGEL a odprezentuje práve túto tematiku, ako sa rozvíjajú smerom k umelej inteligencii. Pán Peter Kasenický, ktorý je šéfom stratégie a rozvoja. Nech sa páči, máte slovo. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne, že ste prišli v takomto hojnom počte. Celkom ma to teší, že je záujem dozvedieť sa aj to, že aké sú nové technológie alebo akým spôsobom sa využíva umelá inteligencia v rámci zdravotníctva. My sa snažíme byť v rámci našej skupiny a v rámci našich nemocníc, ktorých máme po celom Československu 32, naozaj inovatívni. Snažíme sa posúvať vo všetkých oblastiach. Možno taký ako keby nejaký úvod k tej umelej inteligencii, digitalizácii a inováciám. Vidíme to, že toto je jedna z tých oblastí, ktorá je vyhodnocovaná ako tá, ktorá má v rámci biznisu a v rámci všetkých odvetví pomerne veľký dopad alebo pomerne veľký potenciálny dopad. Keby sme sa pozreli na to globálne, tak spoločnosť McKinsey odhaduje, že tie možné potenciály nasadenia umelej inteligencie sú niekde okolo 10 až 15 biliónov dolárov ročne. Samozrejme, že medzi tým je aj tá oblasť toho zdravotníctva. Keby sme sa pozreli trošku bližšie, tak v rámci toho zdravotníctva naozaj nasadzovanie nových dátových modelov, inovačných technológií, umelej inteligencie dokáže zasiahnuť celé to spektrum. To znamená, že je to niečo, čo sa dá používať aj v rámci prevádzky a liečby tých pacientov, v rámci poskytovania zdravotnej starostlivosti, v rámci nejakých podporných funkcií, v rámci komunikácie s pacientami, v rámci nejakých ako keby vernostných programov a v podstate v ktorejkoľvek z tých oblastí. A ten dopad je pomerne výrazný. My sme si to v rámci AGELu, aby sme mali v tom taký nejaký ako keby prehľad, tak sme si to rozdelili podľa toho, aká je tá pacientská cesta toho pacienta skrz toho poskytovateľa tej zdravotnej starostlivosti. Máme v rámci tých našich nemocníc rozbehnutých nejakých, povedzme, že plus minus 40 inovačných projektov, kde rôzne z týchto projektov sú vo fáze, povedzme, že vývoja, niektoré sú už dokonca vo fáze nejakého testovania alebo dokonca nejakej fáze nasadzovania. V tej prvotnej oblasti je to hlavne o tom, že akým spôsobom vieme komunikovať s tým pacientom, povedzme, že cez nejaký portál, akým spôsobom ho vieme navigovať cez tie naše nemocnice alebo tie naše zdravotnícke zariadenia. Potom v tej ambulantnej poliklinickej zdravotnej starostlivosti sa pozeráme na to, že ako vieme poskytovať tú zdravotnú starostlivosť aj trošku inak a nie len ako v tých našich nemocniciach. Snažíme sa vybudovať koncept 33. virtuálnej nemocnice. To znamená, že keď má pacient nejaký problém, tak aby sa vedel s nami spojiť v podstate elektronicky alebo digitálne, aby si vedel zadefinovať, aký problém má, aká by mohla byť príčina, aká by mala byť tá následná starostlivosť, aby sme vedeli pacientov monitorovať cez rôzne devices, ako sú rôzne hodinky alebo senzory alebo čokoľvek iné, aby sme vedeli pacientov monitorovať aj po hospitalizácii, aby sme vedeli, kedy ich máme volať na spätné kontroly a podobne. Potom pomerne
veľa z tých inovatívnych projektov máme v rámci diagnostiky, tam je to také asi najprogresívnejšie. Týka sa to v podstate všetkých tých snímajúcich modalít, to znamená, že aj CT-čiek, aj MR-iek, aj sona, aj rentgenov, kde sú modely, ktoré dokážu vyhodnocovať to, že keď urobíme nejaký snímok, povedzme, že hrudníka, tak tá umelá inteligencia dokáže vyhodnotiť to, že či je tam nejaký nález, ktorý stojí za to, aby sa na to ten lekár trošku lepšie pozrel, že či je tam nejaký zhluk nejakých buniek, alebo či je tam, povedzme, nejaký nádor. Samozrejme, že nám to pomáha lepšie identifikovať to, kde by mohol byť nejaký možný problém pre toho pacienta a taktiež to ako keby skracuje to vykonanie toho vyšetrenia samotného. Potom samozrejme, že máme aj modely, ktoré testujeme na vyhodnocovanie rôznych nozokomiálnych nákaz, ku ktorým dochádza v nemocnici. Na základe toho robíme rôzne opatrenia tak, aby sme toho pacienta nevyhnutne nevystavovali niečomu, čo nemusíme a aby sme vedeli lepšie nastaviť proces toho chodu tých jednotlivých oddelení. A potom máme samozrejme aj projekty, ktoré sú v rámci následnej zdravotnej starostlivosti, v rámci asistovanej fyzioterapie, robotickej terapie a telefyzioterapie. O tomto bude rozprávať v tej najsledujúcej prednáške môj kolega doktor Jakub Rybár. Ja som si pre vás vybral také z týchto projektov také dva, ktoré sú pre nás nejaké nosné alebo také najzaujímavejšie. Prvý z nich je prototyp detekcie adenómov hrubého čreva. Je to zariadenie, ktoré používame na našich gastroenterologických zariadeniach alebo ambulanciách v rámci Českej republiky aj v rámci Slovenska. V rámci tohto zariadenia je model umelej inteligencie, ktorý pomáha tomu lekárovi identifikovať rôzne ako keby zhlúky nejakých buniek v rámci toho hrubého čreva. Toto je presne pohľad z kamery toho endoskopu pri kolonoskopickom vyšetrení a vidíme, že ten lekár, keď prezerá to hrubé črevo, tak vidí, že mu ten model označuje práve tú časť, kde by mohol byť nejaký problém. Potom je na tom lekárovi, aby vyhodnotil, že či je to nejaký falošne negatívny nález, alebo či je to niečo, čo stojí za pozornosť a je to potrebné nejakým spôsobom vyšetriť alebo vyliečiť. Toto je unikátne hlavne v tom, že väčšina z tých všetkých modelov používa snímkové podklady na to, aby vedelo identifikovať problém. Toto je jeden z tých prvých modelov, ktorý sa na to pozerá ako keby komplexne a používa to video v tom reálnom čase. Pomáha to samozrejme v tom, že tomu lekárovi dáva trošku ako keby väčší prehľad o tom, že kde sa pohybuje, kde sú tie potenciálne zhubné nádory alebo zhubné bunky. A spoliehame sa na to, momentálne to používame v 5 našich nemocniciach, spoliehame sa na to, že časom sa tento model bude učiť takým spôsobom, že sa podarí nielen ako keby upozorniť na tie miesta, ale aj klasifikovať, že či a aký typ ochorenia by to mohol byť a ako nebezpečné to je. Potom ďalší z tých projektov, ktorý je z môjho pohľadu veľmi zaujímavý, ktorý zasa používame v našej nemocnici Třinec pod Lesí, v našom kardiologickom centre, je model mixovanej virtuálnej reality pre zložité operácie srdca. Prebieha to tak, že pred tým vyšetrením urobíme CT vyšetrenie, z ktorého sa vymoduluje 3D model toho srdca, ktoré sa ide operovať, na ktorom si je schopný ten lekár ako keby lepšie preskúmať, aká je tá detailná anatómia toho srdca. To znamená, že keď to bude operovať, že odkiaľ budú najlepšie prístupy na tú danú operáciu, akým spôsobom viesť tie nástroje, akým spôsobom realizovať tú operáciu. Zároveň si vie to srdce vytlačiť na 3D modely, tak aby si to vedel ešte predtým vyskúšať, keď ide vymeniť nejakú chlopňu, alebo keď ide zavádzať nejaký stent, alebo keď ide robiť nejakú takúto komplikovanú operáciu, tak aby presne vedel, že akým spôsobom bude postupovať. Aby tá operácia bola potom
pripravenejšia, lepšia, nasimulovaná, aby bola kratšia a hlavne, aby bola bezpečnejšia pre toho daného pacienta. Potom počas toho daného operačného zákroku to vyzerá tak, že ten lekár má na sebe tie 3D okuliare a vie sa ako keby navigovať, vidí ten 3D nasnímaný sken do tej hrudníka, kde vidí aj, akým spôsobom je vedená aorta, aké je to pozicionovanie toho srdca. Vie si to pozerať cez jednotlivé vrstvy, tak aby vedel, že kde má ľavú komoru, kde má aké vyústenia ciev a podobne. A toto mu naozaj pomáha v tom, aby vedel lepšie realizovať tú danú operáciu. To je za mňa všetko. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ak máte nejaké otázky k týmto dvom caseom alebo k ktorýmkoľvek predtým, pýtajte sa. Tie dáta sú zatiaľ iba z našich nemocníc. Používame to v 5 nemocniciach: Nový Čín, Vítkovice, Komárno, Košice a Zvolen. Či chcete konkrétne vedieť, komu to črevo patrilo? To meno tam nebolo uvedené. Ale spoliehame sa na to, je to jedna česká firma, ktorá je vývojárom a vlastníkom tohto systému. My s nimi naozaj úzko spolupracujeme. Teraz to testujeme. Povedzme, že máme za sebou niekoľko mesiacov toho testovania, ktoré je naozaj veľmi sľubné. Chceli by sme to zavádzať do všetkých našich nemocníc a potom s nimi máme rozbehnutú spoluprácu v tom, že by sme to používali pre viacero typov vyšetrení. To znamená, že momentálne to máme pre kolonoskopiu, chceme to používať aj pre gastroendoskopiu, potom pre bronchoskopiu a ešte aj nejaké urologické vyšetrenia. Čiže vidíme to využitie toho modelu naozaj vo viacerých oblastiach. Ešte nejaká otázka? Tak, pán Kasanický tu bude samozrejme ešte s nami nejaký čas. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem.